Ahojte, srdečne vás zdravím. Nový týždeň, nové meničko týždeňa krásne. Týždeň 12, poďme na to. Krásny, super, zdravý boršč s kyslou smotanou, kváskových chleba od Chlapcov po chlebe. Máme tu kurací perkel s maslovými haluškami, trošku kyslej smotany, grillovaná bravčová panenka, šťuchané zemiaky a omáčka zo zeleného koreňa, taký peppercorn sauce. Ďalej máme našu domácu knedlu, hovädzie dusené, pekne prešpikované, kôprová omáčka, veľmi dobrá. Zemiaky varené s petržlenou vňaťkou, vypražané šampióny, cesnaková majonéza, toto bude lietať, ale ja si dám na obed niečo zdravé a to bude tabule. Co to je? Tabule je vlastne šalát z bulguru, ktorý je uvarený a zmiešaný s rôznymi bylinkami, ako je kôpor, bazalka, meta, petržlenová vňaťka, aj na tom balkánsky syr. Samozrejme niečo sladké nám nemôže chýbať a to je cisársky trhanec, takýto krásny, s jablkovým pečeným pyré a takisto s nakrájaným jablkom čerstvým. Takže myslím si, že máme si z čoho vyberať. Poďme na to, poďme oslaviť tento týždeň dobrým jedlom. Poďte sa k nám stretnúť, my sa na vás tešíme. Týždeň 12. Krásny deň vám prajem.